Čaute ľudia, ideme natáčať, ok, ideme hrať. Tu mám kamaráta, Kobovci, on bude so mnou hrať. Ok. A to nebude počuť, ok, ale budem niečo rozprávať na tebe, ok? Ne, lebo neviem, jak to robiť, ale budeme rozprávať, čo budeme hrať, ok? Shop idem pozrieť. No toto je on istý shop. Tu ten modrým sa mi páči. No hej, toto nie, taká modrá. Ľudia, ale napíšte tam budete písať, jak sa máte a taký, lebo nebudem natáčať, ale nebudete písať, tak uvidíte. Že... Ne, ja mám tak, že to natáčam a potom pošlem na video. Aha, ale to nemôžem tak dlhšie. No toto budem musieť na také, čo tam dávajú lajky. Lebo mne to nepôjde tak dobre. A zajtra môžeme si zahrať, ak chceš. A budem natáčať. Hej, budeme hrať a naviac budem natáčať videá. Utorok. Prečo? Aha. Asi hej. Jau, to je pekné. Ľudia, ale počkajte, potom ideme kamarátom hrať, jak sa to volá. Rowdy, áno. Hej, čo my hrali teraz, len teraz hrajeme Viena kamarátom. Hej, môžeme doma čekať. Ale chápeš, že niečo, keď natáčam videa, tak budeme hrať normálne stavať. Ale nič nerobím, tak neviem stavať, chápeš? Hej, len počkaj, nastavám. A pomeno. Ľudia, a napíšte, jak viem stávať, ok? Toto je video na nás. To je video, jak sa to volá, čo teraz hrajeme. Lebo jedinej Fortnite hrajem. A kamarátom. No ľudia. Počkaj. Ja to spravím, hej, aj teba počul tu. No ľudia, že on hraje best. Jak sa to povie best? No on best, nemyslíte si toto, čo, hej, on si toto dal, čo reálne je tak on stavať. On reálne hraje, jak sa to volá, jak ja normálne. Chápete? Napíšte to. A potom budeš na to...
No. Je si lepšie toto, čo... OK, vidíte, čo je, jak stáva. Ale vieš, že ja si budem robiť štúdio. Potom sa mi lepšie bude. Vieš, čo mi ešte povedal to ten môj požak? Že prečo nestrihám videa. Ja som mu povedal, že toto veci musíš aj kúpiť, čo sa striha. Chápeš? A to sú drahé veci. A poznáš asi mistera? Moja sestra sa s ním fotila popravde. Moja sestra sa s ním fotila. Áno, moja sestra išla mojou sestrou na kávu a ho stretli. A ja bývam na Slovensku, chápeš? On bol na Slovensku. Poprad. No, Maťovce, to je Poprad. Áno. Aha, okej. Môžem niečo kúsiť? Môžem kúsiť niečo na teba? Ale nezlom, okej? Nezlom, poď sem ku mne, Dobre. Okej. Ja som sa skúsiť, jak tu strá, okej? Ale dobre stávam, kábo. Kámo, a kedy chceš ísť hrať toto? Počkaj, to zničím. To nepočúvam, more. Poď toto strelať, lebo... Aha, tak ja už viem, prečo si silnejší. Aha, lebo máš lepšie zbranie, hej? Kamarád, a čo ja robím? Na dom. Poďme reálny dom spraviť. Poď ku mne, placho. Aha. To je naša garáž, To je naša garáž. No. Čo je OK, bracho. Ja sa idem vykakať. Počkaj, ja sa idem vysať. Ja som sa vyčúral, čo ku mne chodíš, hej? Aha, to ešte začínaš, hej?
Idem bosať na garáž, čo tam robí garáž. No ja si ešte tu budem robiť. Okej, to je pekné. Idem auto, hej, zobrať. Už asi 10, 60, 50 už natáčam video. Dobre, čaute ľudia, idem nové video spraviť.